Ja by som chcel možno aj z tohto miesta vyzvať všetkých ľudí, ktorí dnes o tom uvažujú, či sa dá zaočkovať, nedá sa zaočkovať. Strácajú sa v tom množstve tých aj negatívnych informácií a rôznych tých demagógií na sociálnych sieťach. Aby si naozaj neváhali, aby išli sa poradiť s lekármi. Nech nedávajú na tie stanoviská ľudí, ktorí naozaj o tom nemajú čo povedať, len sa niekde niečo dočítali a zámerne túto tému využívajú vo svoj prospech, vo svoj politický kapitál. A to nie je správne. Však my sme v prvej vlne lekárom tlieskali. My im tlieskajme stále. My buďme radi, že ešte dnes niekto je ochotný tam ísť pracovať za tých podmienok, aké sú. My buďme radi, že tu nie je vláda pána Pellegriniho, kde v tej úplne na začiatku, keď sme sa tu bavili o pár desiatok pozitívnych, keď sa prijímal lockdown, keď sme naozaj videli, ako boli pripravené štátne hmotné rezervy, keď sme videli, že tu sa tieto obyčajné rúška, čo dnes tu nakupujeme za 5 centov alebo 10 centov, sa nakupovali za 20 eur. To bolo nielenže nezvládanie situácie, nezvládanie pandémie, riadenia pandémie, ale ešte aj okrádanie štátu. Dobre.